Je možné vidieť do budúcnosti? Čo čaká planétu Zem? Zločiny, vojny, prírodné katastrofy sú intenzívnejšie každý deň. Ohlasujú príchod nejakej kataklizmatickej udalosti? Môžu staré texty písma odhaliť udalosti, ktoré prídu? Objavte tajomstvá Biblie, ktoré zmenia váš život. Preskúmajte s nami najúžasnejšie proroctvá. Dobrý večer, dámy a páni. Vítajte na prvom stretnutí našej série prednášok, o ktorej verím, že to bude a snáď si nebudete myslieť, že preháňam zrušujúca jazda, keď sa pohrúžime do fantastickej témy najúžasnejšie proroctvá. Som Dwight Nelson, váš hostiteľ. A stojím teraz na pódiu, ktoré bude platformou pre Most Amazing Prophecies. Nachádzame sa v Pioneer Memorial Church na pôde Andrews University v malej obci v Michigane, Berrien Springs. A dnes vysielame do sveta. Dámy a páni, v mojej mysli nie je pochybnosť a nie je to žiadna raketová veda, že žijeme v takej dobe histórie, kedy panuje bezprecedentný záujem o staré proroctvá. Pretože žijeme v neistých časoch. A tak dnes večer začneme náš výlet s Dougom Batchelorom, ktorý nás vezme priamo do jadra najväčších proroctiev zaznamenaných v ľudskej literatúre. Mám veľkú radosť, že vám dnes môžem predstaviť môjho priateľa a rečníka v satelitom seminári Most Amazing Prophecies. Predtým, než príde, dovolte pár slov o tom, kto je Doug Batchelor. Vo svojej ruke držím jeho najpredávanejšiu knihu Životný príbeh. Najbohatší jaskynier. Keď ste zachytili vysielanie štátnej televízie na 5. výročie 11. septembra, počuli ste, ako Doug spomína útržky z tohto príbehu. Vyrastal ako dieťa bohatých rodičov v New York City, ale jeho príbeh končí, respektíve posúva sa, do príbehu mladíka drogovo závislého, ktorý skončil v jaskyni, v horách nad Palm Springs, Kalifornii. A viete čo? V tej jaskyni, ktoré býval celkom sám, Doug našiel stratenú, opustenú Bibliu. A táto Biblia pre neho znamenala radikálnu zmenu života. Z človeka žijúceho v horskej jaskyni sa stal misionár, ktorý oslovuje celé ľudstvo. Je to fantastický príbeh. Doug Batchelor, prezident Amazing Facts, televíznej a radiovej spoločnosti, autor početných kníh. Okrem toho, že je spisovateľom a vedie túto svetovú misijnú organizáciu, je uznávanou autoritou oblasti biblických proroctiev. He is an authority on ancient prophecy. Hey, Doug, chcel som skončiť asi až o 5 minút. Povedali mi, aby som už vyšiel, lebo vraj budeš rozprávať do nekonečna. Vďaka Bohu. Privítajte prosím môjho priateľa a rečníka programu Najúžasnejšie proroctvá, Douga Batchelora. Wow, vítaj, Doug. Ďakujem veľmi pekne. Som rád, že vás vidím. Doug, povedz nám dnes večer, čo to je? Najúžasnejšie proroctvá, čo je za tým? Nuž, budem úprimný. Rád učím proroctvá. V minulosti som robil sériu, ktorá mala 36 prednášok na tému Daniel, Zjavenie Jána a iné proroctvá. Ale teraz žijeme v dobe, kedy ľudia chcú fast food, rýchle jedlo. A tak som do tejto jednej série zlúčil biblické proroctvá, ktoré si myslím, že sú najdôležitejšie pre dobu, v ktorej žijeme. A tak sme vybrali tie, ktoré sú podľa mňa najvýznamnejšie, najzrušujúcejšie, najúžasnejšie proroctvá. A tie budeme preberať v tejto sérii. Áno, celý náš národ a celý svet sa zaoberá budúcnosťou a snaží sa odhadnúť, čo je pre nami v budúcnosti. Fakticky dnes som riskoval život aj svoju povesť, pretože som zašiel do malej drogerie tu Berrien Springs, aby som kúpil bulvárny časopis. Ja ich normálne nečítam. Nasadil som si tmavé okuliare, keď som tam vchádzal a keď som tam šiel, stretol som jedného z našich členov a ten sa ma pýtal, pastor, čo tu robíš? Dnes večer máme prednášku, že? A ja som odpovedal, hľadám časopis. On nevedel, čo tým myslím, ale našiel som jeden a pozri, tak, čo je tu napísané. Nostradamus, najstrašnejšie proroctvo. 4000 ľudí zomrelo pri útoku Al-Kaidy na dopravné lietadlo. A tu píšu, že to predpovedal Nostradamus. Tak, chcem povedať, že národ je tým zaujatý. Teda aký je rozdiel medzi Nostradamom a biblickými proroctvami?
Nuž, dnes nájdete veľa samozvaných prorokov, moderných jasnovidcov, astrológov a niektorí ľudia študujú hviezdy, aby zistili, čo hovorí budúcnosť. Ale jediný zdroj proroctiev, ktorý sa osvedčil ako spoľahlivý, na to sa zameriame v dnešnej prednáške, sú biblické proroctvá. A preto sú také efektívne. Preto ich toľkí ľudia študujú. Ľudia chcú nejakú istotu. Chcú poznať zmysel života. A samotný fakt, že Boh môže povedať, čo príde v budúcnosti, raz niekto povedal, ak by niekto dokázal predpovedať budúcnosť na 24 hodín dopredu, mohol by vládnuť svetu. Len 24 hodín. Pozrite sa, čo sa deje na akciových trhoch. Keby ste len vedeli, čo bude o 24 hodín. Ale Boh vo svojom slove predpovedá celé 1000 ročia. A ľudia chcú vedieť, existuje nejaký plán pre môj život? Alebo je to všetko len náhoda a zhoda okolností? Môžeme sa pozrieť do textu, ale to budeme študovať každý večer. Na našej univerzite máme neprekonateľnú knižnicu. Sú tam desiatky tisíc kníh. Ľudská literatúra je plná kníh. Čím sa však líši táto kniha, ktorú budeme študovať, od všetkých ostatných kníh? To je dobrá otázka. A pravdepodobne by som o tom mohol hovoriť 4 hodiny a ani by som sa nedotkol špičky ľadovca. Biblia je odlišná od všetkých kníh. Poprvé je iná pre mňa osobne, pretože predtým, než som ju vzal do rúk a začal ju čítať, nemal som v úmysle jej veriť. Myslel som si, že je to zbierka rozprávok a bájok. Čítal som veľa iných kníh z východných náboženstiev a duchovných kníh, ktoré obsahovali veľa hlbokých myšlienok, ale Biblia mení životy ľudí. A pre mňa je to najväčší dôkaz jej moci. Bola písaná počas 1500 rokov asi 40 písateľmi, má 66 kníh, niektorí boli pastieri, iní rybári, iní králi alebo proroci bezdomovci a predsa skrze jej posolstvo hovorí jeden hlas o jednom Bohu. Biblia skutočne obsahuje sväté výroky, ktoré obstali v skúške času. To, že je to bestseller, má svoje opodstatnenie. Pojednáva o vede, o histórii, o politike, o zdraví, o hygiene, dotýka sa každej sféry života, aj rodiny, financií, všetko je tu v Biblii. Je to kniha života, tak sa nazýva. Ešte posledná otázka. Sľúbil si, že povieš niečo o svojej rodine, a ja som to už naznačil. Teda tvoje náboženské pozadie, tvoja rodina, pár slov. Moja matka bola židovka, teda z tej strany mám také dedičstvo. Zrejme viac mám od mojej matky, než od otca. Viete, bola dominantnejšia, teda žartujem. A môj otec bol z baptistického prostredia, ale do veľkej miery ma vychovali ako ateistu. Chodil som do, asi o tom poviem viac v ďalšej prednáške, chodil som do 14 rôznych škôl, katolíckých, protestantských, štátnych a škôl, kde sa vyučoval ateizmus. To bola ich vlajka. Mám jednu manželku. Po svadbe sa volá bachelor, teda starý mládenec. A mám 5 detí. Prídu medzi nás neskôr. Nie všetky, dve z nich spolu s manželkou. Tešíme sa, že si medzi nami. Nech ťa Pán Boh požehná pri dnešnej prednáške. Ďakujem veľmi pekne a ja ti prajem Božie požehnanie. Je to vzrušujúce dobrodružstvo byť na runway pred štartom tejto série prednášok. Máme pripravené brožúry, ktoré korešpondujú s každou prednáškou. K dnešnej prednáške máme dve brožúry, niektoré z nich nájdete online na nete v ponuke. Je to Človek 1000 ročia, to budeme študovať dnes, a doplnková brožúra má názov Späť do Jeruzalema. Tá pojednáva o inšpirácii písma a podľa čoho vieme, že mu môžeme dôverovať. Tieto lekcie nájdete na viacerých miestach. Ak pôjdete na stránku mostamazingprophecies.com, nájdete tam tieto informácie. Možno rozmýšľate, odkiaľ získala spoločnosť Amazing Facts svoj názov. Začalo to asi pred 40 rokmi rádiovým vysielaním, ktoré robil Joe Cruz, a on vždy začal nejakým úžasným faktom z vedy, prírody alebo histórie. A potom do toho zapojil duchovnú, biblickú tému a stalo sa to veľmi populárne.
Ľudia majú radi úžasné fakty. A ja rád začínam každý program úžasným faktom. Samozrejme, každý počul a pozná príbeh Titaniku. Bolo o ňom napísaných veľa kníh, nakrútených niekoľko filmov, ale vedeli ste, že bol raz jeden námorník, ktorý sa volal Morgan Robertson? Mal taký sen a na základe neho a svojich dojmov napísal knihu, povedal si, to bude úžasný príbeh. Teda napísal príbeh o luxusnej výletnej lodi, ktorá bola dlhá 1000 stôp a mala 11 poschodí a nazývala sa Titan. Na svojej prvej plavbe s mnohými milionármi na palube narazila na ľadovec, pretože chcela prekonať rýchlostný rekord. Chcel, aby mu ju vydalo niektoré vydavateľstvo. Ale samozrejme, možno si poviete, na čo by vydávali niečo také? Veď je to zase o tom istom, o Titaniku. Ale jeho kniha sa nazývala Titan. A možno sa pýtate, na čo zase prepisovať tento príbeh? Ale väčšina ľudí nevie, že to nebol príbeh o Titaniku. Kniha Titan bola napísaná predtým, v roku 1898. Autor je Morgan Robertson. Pozrite sa teraz na niektoré úžasné paralely medzi jeho príbehom a Titanikom. Myslím, že ich mám tu vo svojich poznámkach. Teda medzi jeho knihou, ktorú napísal o Titane a Titanikom. 13 rokov predtým neskonštruovali Titanik. Podľa jeho knihy Stroskotanie Titanu, dĺžka lode bola 800 stôp. Titanic mal 882 stôp. Titan mal šírku 90 stôp, Titanic mal 92 stôp. Maximálna rýchlosť Titanu 25 uzlov, Titanic 23 uzlov. Počet vodotesných komôr, obe lode boli považované za nepotopiteľné, Titan ich mal 19, Titanic 16. Obe lode mali 3 lodné skrutky, čo bolo neslýchané v dobe, keď to písal. Nosnosť Titan 3000 tón, Titanic 3250 tón. Počet pasažierov Titan 2000, Titanic 2250. Ani jedna loď nemala dosť záchranných člnov. Titan len 24 a Titanic len 20. A teraz sledujte. V Robertsonovej knihe, napísanej 13 rokov pred postavením Titaniku, sa loď plavila v apríli z New Yorku a Titanic sa samozrejme plavil v apríli do New Yorku. A mohol by som pokračovať s ďalšími paralelami, ktoré sú absolútne záhadné. A možno rozmýšľate, či ten cen, podľa ktorého napísal román, mu bol daný s Božím dopustením. Môže niekto poznať budúcnosť? Ja verím, že odpoveď je áno, ale v mojom živote boli dni, kedy by som povedal nie. Myslel som si, že život je len séria spontánnych náhod. Téma, na ktorú sa chceme dnes pozrieť, Posledné kráľovstvo, je dobrá príprava, ktorá nám pomôže pochopiť, že existuje plán, že Boh sa o nás stará a že má plán aj pre váš život. Sú kráľovstvá, ktoré sú v konflikte a bojujú o nadvládu vašej mysle a vášho srdca. Ale predtým, než sa dostaneme k poslednému kráľovstvu, asi bude dobre začať prvým kráľovstvom v Biblii. Keď sa pozriete do prvej knihy Mojžišovej, v 10. kapitole, 8. až 10. verši sa spomína prvé kráľovstvo a prvý kráľ. A Kúš splodil Nimroda. Ten začal byť mocným hrdinom na zemi. To bol hrdina lovu pred Hospodinom. A počiatkom jeho kráľovstva bol Bábel, Babylon. Možno sú to pre vás známe slova. Babylon je možno známejšie slovo. Bábel sa neskôr zmenil na Babylon. A zrejme ste tiež počuli o babylonskej veži, ktorá bola postavená v Nimrodovom kráľovstve. A možno si spomínate, že ľudia si chceli urobiť meno. Nedôverovali Bohu, že už nezničí zem potopov. A postavili túto obrovskú vežu, ktorá predstavuje túžbu človeka zachrániť sa sám. Urobili si meno pre seba, ako to čítame v Genesis 11. kapitole. Boh tým nebol potešený a zmiatol jazyky zeme a stavebný projekt vybudovať túto vežu až do neba, teda pokus človeka postaviť si cestu do neba, bol zničený. A ľudia sa začali rozptýľovať po zemi. A je zaujímavé, že dodnes existujú spoločné znaky medzi rôznymi dialektmi sveta a dajú sa odvodiť do tejto babylonskej veže. Jedno z najzaujímavejších geografických miest vo svete je Irak. V podstate hneď na druhom mieste za Izraelom v Biblii sa spomína Irak. Spomína sa viac než ktorákoľvek iná zem. Samozrejme, Irak je miesto, kde nájdete Babylon, Ninive,
Asýriu, záhradu Eden. Je to miesto, kam šiel Jonáš, kde bol Daniel, Ezechiel, Ester. A niektorí sa domnievajú, že tam bola aj zem Úc, z ktorej pochádzal Job. Asýrska ríša, Ninive, to som už spomínal. Irak sa v Biblii spomína veľakrát. Teda krajina, ktorá sa dnes volá Irak. Niektorí to možno nevedia, ale tento známy despota, Saddam Hussein, mal túžbu spraviť z Iraku ďalšiu svetovú ríšu. Pouvažujte, keď v roku 1980 napadol Irán, vedel, že keď bude mať zdroje ropy v Iraku a po ovládnutí aj v Iráne, bude držať najväčšie zásoby ropy na svete. Myslíte si, že to bola náhoda, že šiel do Kuwaitu? Mal veľký záujem o svetovládu. A je veľmi zaujímavé, že jedným z idolov Saddama Husajna bol najväčší král Babylonu. Hovorím o tom, ktorý prišiel neskôr po Nimrodovi. Volal sa Nabuchodonozor, keď bol Babylon na svojom vrchole. Saddam sa rád označoval za reinkarnáciu toho veľkého babylonského kráľa Nabuchodonozora. Jeden z dôvodov, prečo si idolizoval Nabuchodonozora, bol, že Saddam Hussein, ako mnohí Arabi, aj keď nie všetci, nenávidel Izrael, Židov. A Nabuchodonozor dobil Izrael, Jeruzalem a zničil a spálil židovský chrám. A tak Saddam sa tešil myšlienkou, že on je reinkarnáciou Nabuchodonozora. Dokonca sa nechal odfotografovať v starovekom Nabuchodonozorovom vojenskom voze a dokonca nájdete malby Babylonu, kde sú vyobrazení vedľa seba Saddam a Nabuchodonozor, jeho idol. Chcel vládnuť svetu z Iraku. Tak, a možno vás to neprekvapuje. Vynaložil 500 miliónov dolárov v snahe znovu vybudovať staré ruiny Babylonu. A ak sa tam teraz pôjdete pozrieť, a mnohí naši vojaci tam boli a fotili sa, uvidíte stavebný pokrok. Jeden z dôvodov, prečo to chcel urobiť, je ten, že poznal židovské proroctvo, ktoré hovorí, že Babylon nebude nikdy znovu vybudovaný. A chcel dokázať, že židovskému proroctvu sa nedá veriť, že ho môže zastaviť. Ja vybudujem Babylon. Avšak Božie proroctvo nemôže nikto zmariť. Dovolte mi, aby som vám to proroctvo prečítal. Nájdete ho Izajaša v 13. kapitole. Počúvajte, čo sa tam píše. Verš 19 až 21. A bude Babylon, krása kráľovstiev, ozdoba, pýcha Chaldejov ako podvrátenie od Boha, keď podvrátil Sodomu i Gomoru. Už nebude viacej obydlený až na veky, ani nebude obývaný do pokolenia a pokolenia. Ale tam budú brložiť divé mačky a ich domy budú plné svov, budú tam bývať pštrosy a skákať tam budú divé kozy. Teda bude mŕtvý, prázdny. V podstate Arabi, ktorí bývajú v jeho blízkosti, ho až dodnes považujú za prekliatý, zlorečený. Nuž, keď ho Saddam Hussein začal budovať, prišla operácia Pušná búrka asi pred 10 rokmi a keď sa pomaly z toho pozbieral, znovu obrátil pozornosť na vybudovanie tohto mesta. No prišla druhá vojna v Iraku. Čo si myslíte? Môže uspieť so svojím zámerom? Čo hovorí Jeremiáš? Tu nevyzerá tak, že by mal zasadnúť na Nabuchodonozorov trón. Jeremiáš 25.12. Navštívim na babylonskom kráľovi a na tom národe, hovorí Hospodin, ich neprávosť i na zemi Chaldejov a obrátim ju na večné pustiny. Nebude nikdy obývaná. A on sa to snažil zvrátiť, zmariť. Chceli by ste vidieť, ako to tam dnes vyzerá? Nedávno mi poslal fotku jeden vojak, ktorý je tam v blízkosti. Ulice sú pusté. Je to, ako by Boh tam dal závoru a nikto tam nevkročí. Nemôžete anulovať, zvrátiť Božie proroctvo. Nuž, snáď sa všetci zhodneme, že Irak nebude posledné kráľovstvo sveta. Aj keď bol aspoň jeden človek, ktorý tomu veril. Vieme, že aj Egypt bolo veľké kráľovstvo, aj Asýria. Aké bude posledné kráľovstvo sveta? Kde nájdeme odpoveď? V Biblii sa dozvedáme, že odpoveď nájdeme v proroctvách. V druhom liste Petrovom v 1. kapitole 19. verši čítame. A máme pevnejšie slovo prorocké. Ak chceme týmto veciam rozumieť, musíme sa obrátiť na proroctvá. A u proroka Amosa 3.7 v tom starom proroctve sa hovorí. Lebo Pán Hospodin nečiní ničoho bez toho, aby zjavil svoju tajnú radu svojim služobníkom prorokom. Všetko veľké, čo sa Boh chystá urobiť, čo ovplyvní dielo jeho kráľovstva tu na zemi, bolo zjavené v proroctvách.
Proroci to videli. A teraz sa presunieme z 1. Mojžišovej do knihy Daniel. A toto je ústrednou témou nášho dnešného štúdia. Je to podľa mňa jedno z najúžasnejších proroctiev. Druhú kapitolu proroka Daniela učím roky a nikdy ma to neunavuje. A vždy žasnem, aká je ohromujúca. Vrátime sa do starovekého Babylonu, do času, kedy kráľ Nabuchodonozor bol na vrchole svojej moci. Vtedy to bol nespochybniteľný vládca Blízkeho východu. A čítame, že Nabuchodonozor mal raz sen o takej čudnej, kolosálnej soche. Mimochodom, viete, odkiaľ pochádza slovo kolosálny? Bol to jeden zo siedmých divov sveta, Rodosský kolos. Veľká bronzová socha, väčšia než socha slobody, ktorá sa týčila nad Rodosským prístavom na gréckom ostrove Rodos. Nuž, Nabuchodonozorovi sa sníval sen. A keď si otvoríte svoje Biblie, alebo tu na obrazovke, môžete ten sen sledovať. Budem čítať z Daniela 2. kapitoly, verš 31 až 35. Ty, kráľu, si videl a hľa nejaký veľký obraz. A ten veľkolepý obraz, ktorého blesk bol náramný, stál pred tebou a bol na pohľad strašný. Hlava obrazu bola z výborného zlata, jeho prsia a jeho ramená boli zo striebra, jeho brucho a jeho bedrá z medi, jeho hnáty zo železa a jeho nohy čiastočne zo železa a čiastočne z hliny. A hľadel si dotiaľ, až sa otrhol kameň, ktorý nebol v rukách a udaril obraz do nôh, ktoré boli zo železa a z hliny a rozbil ich na prach. Vtedy bolo razom rozdrvené železo, hlina, meď, striebro i zlato a bolo to ako plevy z humna letného času. A odnesol to vietor tak, že sa tomu nedašlo nikde miesta. A kameň, ktorý udaril obraz, sa stal veľkým vrchom a naplnil celú zem. Nuž v tomto sne alebo videní nachádzame náčrt hlavných kráľovstiev tohto sveta. A teraz sa pozrieme na detaily. Používam na to formu otázok a odpovedí. Zistil som, že ľudia si to takto lepšie zapamätajú. Keď Nabuchodonozor mal ten sen, vedel, že to nie je bežný sen z toho, že sa prejedol. A keď sa prebudil, vedel, že Pán Boh mu niečo zjavil. Bol to trojrozmerný apokalyptický sen alebo videnie, ktorý bol veľmi skutočný a živý. A zavolal svojich mudrcov a poradcov a povedal im, sníval sa mi akýsi sen a chcem, aby ste mi povedali, čo to znamená. Ale ako sa to niekedy stáva, máte sen a keď ho chcete niekomu povedať, tá časť mozgu, ktorá si ho pamätá, sa vypne. A vy si neviete na neho spomenúť. A tak prišli mudrci a hovoria, dobre, Nabuchodonozor, povedz nám sen a my ti povieme výklad. No on ako si pochyboval. Viete, bol to veľmi múdry král. Svetovým vládcom sa nestane len tak hocikto. Mal podozrenie, že sú šarlatáni. A tak povedal, pozrite sa, ak máte naozaj spojenie s Bohmi a dokážete vyložiť môj sen, potom mi poviete aj sen. Neviem si na neho spomenúť, ako si odišiel odo mňa. Povedzte mi sen a budem vedieť, že mi ho budete vedieť aj vyložiť. Teda odhalili slabinu a oni začali šúchať nohami a povedali, nie, nie, tak toto nefunguje. Ty nám povedz sen a my pripravíme, prinesieme výklad. A on na to, vy ste podvodníci. A on vo svojom hneve, pretože vedel, že Boh mu v tom sne niečo povedal, nemohol tej noci spať a premýšľal, ako dlho jeho kráľovstvo potrvá. Ponáhľal sa a vydal dekret, že všetci mudrci majú byť zhromaždení a stanovil deň, kedy všetci mali byť popravení. A teraz nasledujú otázky a odpovede. Prvá otázka. Keď kráľovi radcovia nevedeli povedať a vyložiť jeho sen, aký bol Nabuchodonozorov rozkaz? Daniel 2. kapitola a dúfam, že si prečítate túto kapitolu, keď prídete domov. Král rozkázal zahubiť všetkých mudrcov Babylona. Zostaňte myšlienkami tu a teraz sa na chvíľu vrátime do 1. kapitoly Daniela, aby som vám priblížil historické pozadie. Už predtým som spomenul, že Nabuchodonozor bol ten, ktorý dobil a ovládol Jeruzalem. Zničil mesto a odviedol zajatcov. Jeruzalém bol spálený v roku 586 pred našim letopočtom. Odviedol zajatcov do Babylonu, mnohých. A spomedzi odvedených zajatcov si vybral mládencov, ktorí sa mu javili vhodnými a boli najväčším prísľubom inteligencie, schopnosti a bystrosti. A povedal, ja ich vyškolím na Babylonskej univerzite, ktorá bola vtedy najlepšia na svete, aby boli pripravení žiť na kráľovskom dvore a aby boli sprostredkovateľmi medzi mnou a mojim ľudom a budú mi radcami v oblasti ich kultúry. A medzi tými mládencami, ktorí boli odvedení do štúdia na Babylonskej univerzite, bol Daniel, Hananiáš, Mišael a Azariáš.
V podstate to boli mudrci začiatočníci, ak niečo také vôbec existuje. Možno tu na vašej škole taký máte, že? A druhá otázka. Keď sa Daniel dozvedel o dekrete smrti, o čo žiadal kráľa a čo povedal svojim priateľom? V Biblii u Daniela 2.16 čítame. A Daniel odišiel hore a žiadal od kráľa, aby mu dal čas. Povedal mu, ako zistíš, čo sa ti snívalo, keď všetkých popravíš? Daj mi čas a ja sa budem modliť a ja verím, že môj Boh dá odpoveď. A povedal, a oznámime kráľovi žiadaný výklad sna. Čo by ste robili, keby ste museli presnívať niečí sen? Vtedy odišiel Daniel do svojho domu, Daniel 2.17-18, a oznámil vec svojim priateľom Hananiášovi, Mišaelovi a Azariášovi, aby prosili zľutovanie od Boha nebies vzhľadom na toto tajomstvo. Skryté veci patria Hospodinovi. Tretia otázka. Keď Boh zjavil sen Danielovi, komu dal Daniel chválu a uznanie? Toto je dôležité, pretože mnohí ľudia, ktorí tvrdia, že sú proroci, povedia, len mi zaplať, ja mám špeciálnu moc, ktorá je vo mne, vďaka mojej múdrosti a poznaniu. Daniel povedal, uznanie a zásluha neprináleží mne. Daniel povedal, je Boh na nebesiach, ktorý zjavuje, čo tam čítame? Tajomstvá. Toto je zjavenie v knihe Daniel. Tajomstvo je zjavené. Ale on dáva uznanie Bohu. A potom bol Daniel napokon privedený pred kráľa, pretože povedal, mám ten sen. A chválili Boha za to, že im dal odpoveď. A začal pred kráľom Nabuchodonozorom rozvíjať jeho sen. Myslím, že je to zaujímavé a je to jediný prípad v Biblii, o ktorom viem, kedy dvaja ľudia mali rovnaký sen. A je zaujímavé, že tu máme kráľa, ktorý má sen, nevie, čo znamená, a musí ísť za hebrejským zajatcom, v podstate, aby pochopil, čo tento sen znamená. A to mi pripomína príbeh z prvej Mojžišovej, kde Jozef musí prísť pred faraóna, pretože faraónovi mudrci mu nedokázali povedať, čo jeho sen znamená. Prečo sa javí, ako by títo Hebreji mali odpovede? Myslím, že Boh tým chce povedať, že spomedzi všetkých náboženstiev sveta, v ktorých môžu byť dobré veci, Boh zveril židovskému národu výroky Božie. Tak to hovorí Pavol. Pravé proroctvá, pravda, bola zverená tomuto ľudu. Tu máte týchto pohanských kráľov, ktorí idú za židovskými zajatcami a pýtajú sa, čo je pravda. To je otázka, ktorú Pilát položil Ježišovi. Štvrtá otázka. Prečo podľa Daniela Boh dal kráľovi tento sen? Odpoveď? On povedal, avšak je Boh na nebesiach, ktorý zjavuje tajomstvá a oznámi tiež i kráľovi Nabuchodonozorovi, čo sa stane. Kedy? V neskorších dňoch. Je to minulosť alebo budúcnosť? Boh oznamuje, čo sa stane v budúcnosti. Poďme ďalej. Otázka číslo 5. Aké dva predmety uviedol Daniel, ktoré kráľ videl vo svojom sne? Sú dve hlavné veci, ktoré boli zjavené v tomto sne, ktoré nájdete v druhej kapitole. Daniel hovorí, ty kráľu si videl a hľa nejaký veľký obraz. A hľadel si, až sa otrhol kameň, ktorý nebol v rukách. Teda máme veľký obraz, sochu. Vlastne mám Nabuchodonozorovú sochu tu so sebou. Niektorí ma videli, ako to nesiem do izby, v ktorej som ubytovaný a mysleli si, že predtým večer zapaľujem sviečky. Pýtali sa ma, to nosíš so sebou všade, kam ideš? To som dostal od istej skupiny ako pomôcku k vyučovaniu proroctiev. Ale možno ju postavím sem, ako podnet na premýšľanie, kým budem pokračovať, aby ste ju mali pred sebou. Zatiaľ ju nechcem zraziť na zem, pretože podľa videnia sa to ešte nestalo. Teda otázka číslo 6. Keď Daniel začína vykladať tento sen, prechádza jednotlivými kovmi a tieto materiály predstavujú kráľovstva sveta, ktoré mali mať silný vplyv, obzvlášť na Boží ľud. A hovorí to postupne Nabuchodonozorovi. Čo predstavuje zlatá hlava? Šiesta otázka. Daniel 2.38. Ty si tou zlatou hlavou. Babylon bolo zlaté kráľovstvo. V podstate niekoľko divov starovekého sveta, podľa historika Herodotosa, ako vysuté babylonské záhrady, ktoré Nabuchodonozor dal spraviť pre svoju kráľovnu, boli považované za jedny z najkrajších na svete. Boli tam dovezené exotické rastliny z rôznych kútov sveta. Staroveký Babylon sa rozprestieral, je to takmer neuveriteľné, teda ak historici nezveličujú, na ploche 24x24 kilometrov, ulice boli široké 45 metrov.
Pozrite sa na tie ruiny, ktoré dal Saddam vykopať. Boli tam naozaj široké ulice, videli ste? V rade bolo 25 ulíc, ktoré sa krížili, múry mali na spodku šírku 20 metrov a na vrchu sa rozširovali, aby po nich mohli ísť 4 vozy so záprahom vedľa seba, ako medzištátna diaľnica. Na múroch okolo celého mesta, pod múrmi tekla rieka Eufrat. Bola to zlatá ríša. Zlato bolo všade. Uprostred bol veľký chrám boha Marduka. Babylonská ríša vládla svetu relatívne krátky čas, asi od roku 606 do roku 536 pred našim letopočtom. A dokážete si predstaviť, aký veľký vplyv a záber mala. Bolo to Zlaté kráľovstvo. Ale ako vidíte, podľa nášho kamaráta Tuna, nie je celý zo zlata. Nabuchodonozor si to prial, o tom čítame v 3. kapitole. Ale po ňom prichádza ďalší kov. Otázka číslo 7. Trvala babylonská ríša navždy? Nie. Daniel 2:39. A po tebe povstane iné kráľovstvo, nižšie ako je tvoje. Tak ako striebro je trochu podradnejšie než zlato. Príde iné kráľovstvo. Samozrejme, Nabuchodonozor nechcel, aby sa jeho kráľovstvo pominulo. Viete, archeológovia objavili v Babylone milióny tehál, medzi ktorými našli také, ktoré majú Nabuchodonozorovú pečať, na ktorej je napísané: toto je kráľovstvo, ktoré som vybudoval, aby trvalo na veky. Na hlinených tabuľkách nájdete aj tento Nabuchodonozorov list. A v tomto liste na tabuľke je napísané klinovým písmom: Babylon, toto mesto, ktoré je potešením mojich očí, ktoré som zvelebil, nech trvá na veky. Mimochodom, v tomto výroku je napísané: ja som vybudoval, ja som zvelebil. To isté nachádzame aj v 4. kapitole proroka Daniela. Král hovorí, či nie je toto on, ten veľký Babylon, ktorý som ja vystavil? Nabuchodonozor a Babylon bol zlatou hlavou. Opäť sú tu roky 605 až 539 pred našim letopočtom. Ale netrval navždy. V podstate u Daniela v 5. kapitole čítame o páde Babylona. Viete, keď Nabuchodonozor zomrel, mal syna Nabonida, niektorí ho nazývajú zlý Merodach, a potom mal vnuka, Balsazára. A kým Balsazárov otec sa snažil zachrániť a zachovať ríšu, ktorú Nabuchodonozor vybudoval, Balsazár si užíval na divokej oslave. Aj keď vedel, že vonku táboria Peržania, považoval ich len za otravné komáre. Nikdy sa nemôžu dostať cez naše múry. A tak sa z ich armády len vysmieval a pokračoval v hodovaní. A keď ste počuli o ruke, ktorá píše na stene, bolo to práve tu. Balsazár mal hostinu vo veľkej banketnej sále Babylonu, ktorá bola stovky metrov dlhá. Mali tam pávy, ktoré ťahali vozy s rôznymi nápojmi. A chcel ukázať, že sa nebojí nikoho. A povedal: choďte a doneste sväté nádoby, ktoré sme získali v koristi zo Šalamúnovho chrámu. Doneste ich sem a my dokážeme, že Jehova, Boh Hebrejov, nie je Bohom a budeme pripíjať z ich nádob na našich bohov. Teda bol to boj medzi bohmi. A tak dal doniesť sväté nádoby z Božieho chrámu, naplnili ich alkoholom a začali z nich piť, pripíjať na ich pohanské modly. A kým sa vysmieval z Boha nebies, akási ruka začala písať na stenu ohnivým písmom záhadný nápis na stene banketnej sály: Mene, mene, tekel, ufarsin. Pamätám si, keď som prvýkrát čítal Bibliu tam v jaskyni a dočítal som sa o ruke, ktorá písala na stenu, pochopil som, odtiaľ táto fráza pochádza. Predtým som nevedel, že pochádza z Biblie. Hovorí sa, ruka píše na stenu, písmo je na stene. Keď som čítal Bibliu, pochopil som súvislosti mnohých porekadiel, ktoré ľudia používajú. A tam čítame, že naproti svietniku, Daniel 5. kapitola 5. verš, vyšli prsty ruky človeka a písali naproti svietniku na vápennú omietku steny paláca kráľovho. A slová zneli takto a tu je ich preklad. Mimochodom, Balsazár bol tak vyľakaný, že sa mu kolena tlkli jedno o druhé. A kričal: čo to má znamenať? Neboli by ste nervózni, keby teraz ničoho nič sa tu v modlitebni na stene objavila ohnivá ruka? Bolo by to dosť zlovesné, však? Zvlášť, keď sa niečo také udeje na pijackej zábave. Nie je to dobré. A on uvažuje, čo to znamená. A jeho mudrci sú tak vyľakaní ako on a tiež nevedia, čo to znamená. A tak hádajte, koho si zavolal. Hádajte, kto je stále naživé o 70 rokov neskôr. Daniel, ktorý je už teraz starý. Ale vedeli, že v ňom je duch Boží. A tak mu hovoria: povedz nám, čo tento nápis znamená. Dáme ti rôzne dary. A Daniel povedal pred kráľom: nechaj si svoje dary pre seba, lebo viem, čo tento nápis znamená. A potom mu ho preložil. Mene znamená, že Boh spočítal tvoje kráľovstvo a ukončil ho. Prišiel čas, aby sa opona nad Babylonom spustila. Tekel, odvážený si na váhe, to je reč o súde,
asi nájdený nedostatočný. On nebol ako Nabuchodonozor, pretože on sa na konci svojho života obrátil k Bohu neba. A Peres, to bolo posledné slovo, Daniel povedal, to znamená, že tvoje kráľovstvo je rozdelené a je dané Médom a Peržanom. Ako som povedal, v tú noc bol Cyrus, perský generál, pred múrmi Babylonu. A oni sa vo vnútri zabávali a mysleli si, že sa nikdy nedostane cez tieto múry. No to, čo Cyrus urobil, bolo veľmi brilantné. Rieka Eufrat tiekla popod múry starého Babylonu. Peržania však nedaleko našli vyschnuté jazero, vykopali kanál dlhý niekoľko míl a odklonili rieku Eufrat do tohto vyschnutého jazera. Hladina vody popod babylonskými múrmi klesla a Cyrova armáda sa popod múry cez bahno dostala do mesta. Každý v meste bol opitý, bránu k rieke nechali otvorenú, pretože nikto neočakával útok. Mysleli si, že to bude dlhé obliehanie. No toto bolo dokonca predpovedané v Biblii. Stovky rokov predtým, než sa Cyrus narodil, bolo predpovedané, že Babylon bude vydaný do jeho ruky. A Biblia dokonca uvádza jeho meno. Izajáš 45, verš 1. Toto je pre mňa úžasné, pretože zo zvitkov od mŕtvého mora vieme, že to bolo napísané pred touto udalosťou. Takto hovorí Hospodin svojmu pomazanému, Cyrovi, ktorého pojmem za jeho pravicu, aby som pred ním podmanil národy. Ničoho nič, je tu jeho meno, perské meno. A rozopnem bedra kráľov, aby som pred ním otvoril dvojkrídlovú bránu a vráta nebudú zamknuté. Ako náhle prešli popod múr, vstupná brána od rieky do mesta bola otvorená. To je úžasné. V podstate môžete zájsť do Britského múzea v Londýne a uvidíte tam valec, ktorý našli archeológovia, zvaný Cyrov valec. A na tom valce Cyrus píše, aký bol od úžasu prekvapený, ako ľahko toto veľké kráľovstvo padlo. Myslel si, že to budú roky obliehania a prudký boj a ono padlo rýchlo. Biblia predpovedala skrze Jeremiáša a Izajáša, že babylonskí vojaci budú slabí ako ženy a nebudú schopní bojovať. A to nás privádza k ďalšej ríši, Médo-perskej ríši. A tá trvala už trochu dlhšie, od roku 539 do 331 pred našim letopočtom. A ak ste nespali na hodinách dejepisu na základnej škole, všetci ste počuli o perskej ríši, ktorá začala ako Médo-perská ríša. Môžete si tu všimnúť, že socha má dve strieborné ruky. Neskôr u Daniela čítame o medveďovi, ktorý vyšiel na jednej strane, hovorí sa o dvojitej ríši, alebo o dvoch paralelných kráľovstvách, ktoré boli neskôr známe len ako Perská ríša. Jedno z ich najkrajších hlavných miest okrem Babylona bolo Perzepolis. Toto sú ruiny tohto mesta. Bolo to nádherné kráľovstvo, veľmi mocné. Peržania boli bojachtivý národ. A v mnohých múzeách a inde nájdete vyobrazenia, ktoré dokazujú, že tí, ktorí boli dobití, boli pokorení. Radi to takto zobrazovali. Niektorí dokonca špekulujú, že križovanie bolo zavedené Peržanmi a potom ho prevzalo Kartágo a napokon Rimania. Tu je strieborná hus, ktorú vykopali v Perzepolise. Dôvod, prečo vám ju ukazujem, je ten, že počuli ste už o husi, ktorá znesla zlaté vajíčko? Toto je strieborná hus, tá znáša titánové vajíčka. Nie, to nevieme, žartujem. Ukazujem vám ju, lebo striebro bolo platidlom v Perskej ríši. Takže naozaj dáva zmysel, keď je predstavená striebrom. Teraz otázka číslo 8. Aký kov reprezentoval kráľovstvo, ktoré prišlo po Médo-Perzii? Daniel 2, verš 39. A zase iné, tretie kráľovstvo, ako medené alebo mosadzné, ktoré bude panovať na celej zemi. Čo myslíte, aké je to kráľovstvo? Ak ste nespali na hodinách dejepisu, budete vedieť, že na scénu prišla Grécka ríša. V minulosti ľudia za mnou chodili s otázkami a chceli vedieť, či na ne budem vedieť odpovedať. Jedna z nich bola, tak, chceš mi povedať, že jediné svetové kráľovstva v tom čase boli Babylon, Medo-Perzia a Grécko? A čo veľká čínska ríša a Inkovia a Aztékovia? Neboli aj iné svetové ríše? Áno. Videnie v 2. kapitole Daniela sa predovšetkým zaoberá kráľovstvami, ktoré mali veľký vplyv na Boží ľud. Či to bol Izrael, alebo neskôr novozákonná cirkev. O tých je tu reč. Nie preto, že by ostatné neboli dôležité, alebo že by ich Boh prehliadol. Tu máme mapu Gréckej ríše. Ako vidíte, je to ohromne rozsiahla ríša, ktorá siahala od Indie po stredomorskú oblasť. Jeden historik, ktorý hovoril o slávnom gréckom kráľovi, kto to bol? Macedónsky kráľ Gréckej ríše, Alexander Veľký. Napísal toto. Som presvedčený, že nebol národ, mesto ani ľud, ktorý by nepočul jeho meno. Zdá sa, že nad jeho narodením a jeho činmi bdela akási božská ruka.
Alexander Veľký bol považovaný za génia generálov. Získaval jedno víťazstvo za druhým, pričom uplatňoval svoju extrémne úžasnú kreatívnu taktiku boja a vyrástol veľmi rýchlo. Vplyv Grécka sa šíril. Avšak Alexander, keď pokračoval vo svojich úspechoch, začal si o sebe myslieť, že je bohom. Išiel do Egypta a v jednom z tamojších chrámov sa nechal prehlásiť za Boha. A krátko na to išiel do Babylona a zomrel. Nevie sa, či to bola kombinácia prílišného pitia a malárie alebo niečo podobné, ale zomrel veľmi náhle, ako mladý človek. A keď zomieral, ešte nemal žiadneho dediča, behla dovnútra jeho manželka a pýtala sa ho, kto bude panovať namiesto teba. A hovorí sa, že jeho posledné slova boli, ten najsilnejší, pretože si nezvolil dediča, následníka. A tak aj bolo. Jeho štyria generáli začali medzi sebou bojovať o územia Gréckej ríše. Bronz bol kov, ktorý používali na vojenskú výzbroj. Vlastne v Biblii je napísané, že to bude medené alebo mosadzné kráľovstvo. Ale mosadz, ako ju poznáme dnes, ešte nebola vyvinutá. Bola vyvinutá až v 16. storočí. Tu sa naozaj myslí bronz, ale starý anglický preklad používa slovo mosadz. Grécko trvalo asi od roku 331 do 168 pred naším letopočtom. Teda toto bola ďalšia ríša. Ale viete, čo je zaujímavé? Daniel žil v čase, keď na scénu prišla perská ríša. Ale on predpovedal, a je to aj v knihe Daniel, že ďalšia svetová ríša bude Grécko, menovite. 100 rokov predtým, než sa to stalo. Toto môže urobiť len Boh. Preto mnohí skeptici hovoria, kniha Daniel nemohla byť napísaná v čase, v ktorom sa tvrdí. Nemohol ju napísať prorok Daniel, pretože nikto nemohol mať toľko prorockého poznania budúcnosti. A tak kritici sa stále snažia pripísať knihu Daniel nejakému autorovi, ktorý žil neskôr. Ďalšia otázka, číslo 9. Aký kov predstavuje štvrté kráľovstvo? Už sa dostávame k nohám. Odpoveď nachádzame u Daniela 2.40. A štvrté kráľovstvo bude tvrdé ako, povedzte to spolu so mnou, železo. Chcem sa uistiť, že ste stále hore, tu v Michigane. Lebo ako železo drví a krúši všetko, a tedy ako železo, ktoré poláme to všetko, tak aj ono rozdrví a poláme. Rím bol známy ako železné kráľovstvo. Vlastne jeho vojaci používali železné meče. Gréci mali bronzové meče. Raz som bol na zváračskom kurze a školiteľ, ktorý študoval históriu, povedal, voľa kedy ste mohli vziať železný meč a preseknúť bronzový meč na poli, ak ste mali ostrý železný meč. A keď si pamätáte, keď Dávid vzal meč Goliáša, Filištíni mali železné meče. A je napísané, že nebolo im podobných. Teda toto bolo železné kráľovstvo. A v čase železnej rímskej ríše sa narodil Ježiš. Keď v Betleheme zabíjali malých chlapcov, používali železné meče. Bola to železná kopia, ktorá prebodla Ježišov bok. Bola to železná ríša. Edward Gibbons, ktorý netvrdil, že je kresťan, v podstate čerpal z Danielovho proroctva, keď popisoval rímsku ríšu vo svojej slávnej knihe Úpadok a pád rímskej ríše. Napísal, obrazy zlata, striebra a mosadze, ktoré slúžia na opisy národov a ich kráľov, boli úspešne rozdrvené rímskou ríšou. Rím vládol asi od roku 168 pred našim letopočtom do polovice 4. storočia. Odborníci a historici sa nezhodujú, kedy presne Rím padol. Lebo Rím nebol rozhodne ovládnutý ako tie predošlé kráľovstva. Rímska ríša sa akoby rozpadla. A to nás privádza k ďalšej otázke. Otázka číslo 10. Čo sa stalo po páde rímskej ríše? Teda ideme od hlavy až po nohy. A potom čítame. To bude rozdelené kráľovstvo. A prsty na nohách čiastočne zo železa a čiastočne z hliny znamenajú, že kráľovstvo bude z čiastky silné a z čiastky krehké. Trochu po troche, kvôli rímskym ukrutnostiam a zhýralstvu a následkom zasahovania iných kráľovstiev zvonku, Rím bol napadaný Hunmi. Edward Gibbons pripisuje pád Ríma morálnej erózii v tejto ríši. A keď budete študovať 5 prvkov, ktoré predchádzali pádu Ríma, mnohé z nich nájdete aj v našej krajine dnes. Patrí sem rozpad rodiny, nezodpovedné míňanie na strane vlády
a iné zbrojenie, to sú hlavné body, a morálny kolaps. Rímania boli plne zaujatí zábavou. Počuli ste o tom? Boli plne ponorení do divadelných hier, zábavy a športových podujatí. Na rozdiel od iných národov okolo nich, život v Ríme bol vnímaný ako veľká zábava a oslava. A postupne sa Rím rozpadol. Nie naraz, ale padol. A na čo sa zmenil? Nezmenil sa na ďalšiu moc alebo ríšu. Rozpadol sa na to, čo dnes vidíte v Európe. A niektoré názvy národov, na ktoré sa Rím rozpadol, sa používajú dodnes. Alemani sú známi ako Nemci, Frankovia, Francúzi, Burgundi, to je Švajčiarsko, Suevovia, Portugalsko, Lombardi, Taliansko, Vizigoti, Španielsko, Anglosasi, Anglicko a u Daniela v 7. kapitole nájdete tri ďalšie národy. Je tam reč o troch rohoch, ktoré boli vytrhnuté. To sú Vandali, Herulovia a Ostrogoti. Teda tie dnes neexistujú. Ale stále môžete vidieť pozostatky Rímskej ríše, stačí, ak zájdete do Washingtonu, D.C. A vlastne mnohí zo svetových vládcov chceli obnoviť sílu starého Ríma. A to nás privádza k ďalšej otázke. Otázka číslo 11. Uspejú tieto kráľovstva snahe zjednotiť sa, aby vznikla ďalšia svetová ríša, kráľovstvo? Čo hovorí Daniel? 2. kapitola, verš 43. Manželským zväzkom, semenom človeka sa pomiešajú jeden s druhým, ale nebudú dovedná držať, ako sa železo nezmieša s hlinou. Oni chcú znovu vybudovať ríšu cisárov. Niektorí možno pamätáte na cára Mikuláša II., posledného ruského cára. Neviem síce, či je tu niekto taký starý, ale vlastne je to celkom možné. Cár je ruský výraz pre titul cisár. Tak ako v nemčine Kaiser. Hovorí tu niekto nemecky? Kaiser po nemecky znamená cisár. A veľa monarchov si chcelo privlastniť titul starých cisárov. Dokonca aj v Las Vegas nájdete niekoho, kto sa necháva oslovovať cisár. Už môžete fantazírovať, že žijete v dobe starej rímskej ríše. Ľudia snívajú o tom období, lebo si myslia, že to bola jedna z najúžasnejších ríši. Ale niečo sa tu deje. Chcem, aby ste si to všimli. Čo má väčšiu hodnotu, zlato alebo striebro? Zlato. Je to tak? Čo má väčšiu hodnotu, striebro či bronz? Striebro. Čo je hodnotnejšie, bronz alebo železo? Bronz. Sice neviem, lebo Čína dnes vyrába dosť drahé železo. A keď sa dostaneme nižšie, tak pochopíme, že železo musí byť hodnotnejšie než hlina, lebo to je dosť. Ale je to niečo zaujímavé. Kovy sú menej hodnotnejšie, ale sú stále tvrdšie a pevnejšie. Zlato je veľmi mäkké a kujné. Striebro je tvrdšie, ale nie tak ako bronz. A železo je ešte tvrdšie. A za chvíľu sa dostanem aj k poslednej ríši. Teda mnohí sa snažili o znovu zjednotenie a vytvorenie svetovej ríše, ako bol Rím. Jednou z nich bola kráľovná Viktória. Počas svojej dlhej 60-ročnej vlády, čo bola zlatá éra anglická, mala 40 vnúčat. Ona sa naozaj tešila z toho, že môže byť babičkou. A keďže sa snažila o zachovanie mieru skrze sňatky a spojenectva, v čase, keď zomierala, bola prakticky v príbuzenstve s každou hlavou štátu v Európe. Tým či oným spôsobom, pretože sa snažila pozvárať ten krehký pozostatok Ríma do jednej ríše. A dnes sa o to isté snaží Európska únia. Máme euro, spoločnú menu, ale čo predpovedá Biblia? Čo sa stane? Čítali sme, že nebudú držať dovedna. Teda už nikdy nebude jedno svetové kráľovstvo. Ale pastor Doug, počkaj chvíľu. Nepíše sa v zjavení, že pred Kristovým príchodom tu bude jedno celosvetové kráľovstvo, ktoré bude nútiť každého, aby sa mu poklonil? Nie, to sa tam nehovorí. Tam nie je reč o jednom kráľovstve, ale o mnohých kráľoch. Jedná sa o jedno celosvetové uctievanie. Tam sa píše, že núti všetkých k rovnakému uctievaniu. Ale štáty sveta zostanú rozdelené až do konca. Samozrejme vieme, že o to sa snažil aj Karol Veľký, Ľudovít XIV, Napoleon, Mussolini,
Hitler a niektorí sa k tomu dosť priblížili. Napoleon bol zastavený pri Waterloo a keby nebolo niektorých zle pochopených rozkazov a zlého počasia, pravdepodobne by sme dnes všetci rozprávali po francúzsky. Ale Boh zasiahol. A vlastne, keď Napoleon hovoril o tom, prečo zlyhal znovu zjednotení Európskeho kráľovstva, povedal, Boh je proti mne. Pretože inak všetko nasvedčovalo, že mal vyhrať. Teda už nebude ďalšia svetová ríša podľa týchto proroctiev. Otázka číslo 12. Kto ustanoví posledné kráľovstvo? V Biblii čítame, ale za čias tých kráľov Boh nebies nastolí večné kráľovstvo, ktoré nebude nikdy zničené. Priatelia, nebude to Karol Veľký. Nebude to Napoleon, Mussolini, Ľudovít XIV. Alebo Saddam Hussein. Bude to král Ježiš, kto bude ďalším kráľom. A keď sa dostávame k prstom na nohách, kde sme dnes, chcem, aby ste pouvažovali nad niečím zaujímavým. Z čoho sú chodidlá a prsty? Zo železa zmiešaného s hlinou. A v niektorých prekladoch sa píše s hrnčiarskou hlinou. A niekto, kto učil na vašej univerzite, mi raz povedal, toto je perfektná definícia stavebného materiálu číslo 1 v dnešnom svete. Železobetónu. Niektorí ste počuli o Pantheone. Už Rímania používali betón, ale spočiatku nebol tak vystúžený. Používali len primitívne metódy betonovania. Ale aký je stavebný materiál číslo 1 v dnešnom svete? Je to železo zmiešané s hrnčiarskou hlinou. Mám tu jedno video, ktoré natočil priateľ v Sakramente. V Sakramente sa stavia všade, kde sa len pozriete. Vidíte to železo? Železnú výstuž? A ako vyzerá tá kaša? Keby ste boli prorok Daniel a mali by ste popísať, čo ste videli ako materiál, aký lepší opis by ste našli, než železo zmiešané s hrnčiarskou hlinou? Áno, my žijeme v dobe železobetónu. Ale viete, čo je zaujímavé? Keď rozbijete starý železobetónový základ, zistíte, že železo nie je spojené s betónom. Roxory budú stále oddelené. Aj keď sa to javí ako spojené, nie je to premiešané. Je to stále oddelené. Áno, žijeme naozaj v poslednej časti tohto videnia. Znovu vám chcem pripomenúť, toto je jedno z najdôležitejších proroctiev v Biblii. Poprvé, lebo je to sen, ktorý sa opakuje dvakrát. Nabuchodonozor mal svoj sen, chcel vedieť, aká bude budúcnosť jeho kráľovstva, a tak Boh mu dal nadprirodzené videnie, ale nerozumel mu. Ani pohanskí mudrci mu nerozumeli. A tak dal zavolať židovského chlapca a tomu bol daný rovnaký sen. Viete, niekedy možno zabudnete na sen, ale potom v priebehu dňa sa niečo stane a máte déjà vu a pripomenie sa vám to. Viete si predstaviť, ako sa musel zatváriť ten mocný monarcha, keď vošiel ten judský zajatec a hovorí, z Božej milosti ti poviem tvoj sen aj jeho výklad. Ak vám niekto dokáže povedať, čo sa vám snívalo, verili by ste, že aj jeho výklad bude správny? Ja myslím, že naozaj môžeme veriť, že toto je jedno z najúžasnejších proroctiev v Biblii, lebo nám dáva náčrt svetových kráľovstiev. Žijeme v posledných dňoch, priatelia. Som o tom presvedčený. Sme pri nohách zo železa a hrnčiarskej hliny. Napadla ma poznámka o nohách, ale to je slovná hračka. Nachádzame sa už pri nechtoch na nohách. Pretože Rím padol pred niekoľkými storočiami. Čo to znamená? To znamená, že Boh má plán aj pre váš život. Alebo nie? Otázka číslo 13. Čo spravil kameň so svetovými kráľovstvami? Čítame. A hľadel si dotiaľ, až sa otrhol kameň, ktorý nebol v rukách. Všimnite si to. A udrel obraz do nôh, ktoré boli zo železa a z hliny a rozbil ich na prach. A kameň, ktorý udaril obraz, sa stal veľkým vrchom a naplnil celú zem. Na schvál to teraz vezmem, aby ste si niečo uvedomili. Čo vám to pripomína? Za predpokladu, že by ste nečítali druhú kapitolu Daniela. Keby to sem niekto priniesol, položil niekde sem a kľakol si pred tým, ako by ste to nazvali? Pravdepodobne modla. A čo hovorí jedno z desiatich prikázaní? Mimochodom, na čom bolo napísané desatoro?
na kameni. Ježiš hovorí, ten, kto čuje moje slova a činí ich, je múdry muž. Ten stavia svoj dom na skale. Kristus je tá skala vekov. Kristus je aj slovo. A slovo je napísané na skale. A čo napokon zničí všetky tie pohanské modly a falošné náboženstva? Tá socha bola modlou. Modla, zvlášť desatore, predstavuje všetky falošné podvodné náboženstva a kráľovstva. Vždy, keď sa modlíte modlitbu Oče náš, nech sa stane tvoja vôľa, nech príde tvoje kráľovstvo. Na čo by ste sa modlili príď kráľovstvo tvoje, ak by už bolo tu? V duchovnom zmysle kráľovstvo už prišlo, ale Božie posledné kráľovstvo ešte neprišlo. Alebo áno? Niektorí ľudia hovoria, áno, kameň prišiel už dávno, vtedy, keď Ježiš prišiel prvýkrát na našu zem. A to bol koniec tohto videnia. Nie, je mi ľúto, priatelia. Pretože Rím ešte neskončil a rozdelenie Ríma nastalo až neskôr. Nie je tu reč o tom. To videnie hovorí o doslovnom Ježišovom kráľovstve. Blahoslavení tichí, lebo oni dedične obdržia zem. A Ježiš sa nebude deliť o svoje kráľovstvo s iným kráľovstvom, podľa Daniela. Keď príde Ježišovo kráľovstvo, naplní celú zem. A všetky ostatné budú rozdrvené. Tá modla a všetky kovy budú rozdrvené a vietor ich odnesie tak, ako plevy z humna letného času, takže sa im nikde nenájde miesta. Budú preč. Teda to nám hovorí, že keď udrie ten kameň, je koniec. Mimochodom, ten kameň, odtrhnutý, ktorý nebol v rukách, čo je to? V Biblii, v 2. Mojžišovej 20-25, čítame jednu výstrahu. Viete, všetky pohanské národy, keď si urobili bohov a uctievali ich, vždy používali modly. Mohla to byť krava, ľudská postava, ryba. Ale Izraelcom bolo povedané, aby sa mali veľmi na pozore pred modlárstvom. V 2. Mojžišovej 20-25 čítame. Keď mi spravíš oltár z kameňov, mohli robiť oltáre z kameňov, nepostavíš ho z tesaných kameňov, nebudeš ich tesať, opracovávať. Lebo keď pozvihneš svoj železný nástroj a zaženeš sa nad niektorým z nich, poškvrníš ho. Nenechajte sa ani naviesť, aby ste z nich niečo vytvarovali. Musia zostať bez zásahu ľudskej ruky. To je boj medzi uctievaním pravého Boha a falošnou bohoslužbou. Kedy padol Babylon? Keď uctievali nesprávnych bohov. Okrem toho, v 2. Korintianom 5.1 Pavol hovorí, lebo vieme, že keby náš pozemský dom, stánok, bol zborený, máme príbytok od Boha. Dom nie rukou učinený. Teda keď Boh hovorí, že niečo urobí, nehovorí o diele ľudských rúk. Boh len povie slovo a stane sa. Keď Kristus ustanoví svoje kráľovstvo, ono príde na jeho slovo. To je ten kameň, ktorý príde a zničí všetko ostatné. Viete, myslím, že toto proroctvo je dôležité hlavne preto, že Boh chce, aby ste vedeli, že má plán pre váš život. Ale skôr než skončíme, chcel by som to stručne zhrnúť. Chcem, aby sa tieto veci usadili vo vašej mysli. A keď sa vrátim, spýtam sa vás, čo ste si zapamätali. Prvé kráľovstvo, predstavené zlatou hlavou, je čo? Babylon, asi od roku 600 do 536 pred našim letopočtom. Striebro predstavuje aké kráľovstvo? Máte to na plátne, môžete to povedať. Je to Medoperské kráľovstvo. Potom nasleduje bronz. A to je ktoré kráľovstvo? Grécko. Železo predstavuje Rím, asi od roku 168 pred našim letopočtom do roku 476, nášho letopočtu. Nohy zo železa a hliny, rozdelenie Rímskej ríše, čo je doba, v ktorej žijeme dnes. Sme tu. A čo nasleduje potom? Potom nasleduje Pánov príchod. Viete, ja dosť cestujem po svete. A niekedy ani neviem, kde som. Stáva sa, že keď sa zobudím, chodím po hotelovej izbe a hľadám nejaký leták, ktorý by mi prezradil, kde som. To je pravda. Už sa vám stalo, že ste boli ráno dezorientovaní vo vlastnom dome? Keď veľa cestujete, ráno vstanete a niečo sa vám zdá povedomé. Niekedy vstanem z postele a kráčam smerom k stene. Myslím si, že veci sa nejak presťahovali. A niekedy v zahraničí cestujem metrom. Viete, nerád som stratený. A zistil som, že je veľmi nápomocné, keď máte mapu. Pamätám si, že keď som bol v New Yorku, majú tam dobrý systém metra. Všetky trasy sú farebne odlíšené. Podobne je to vo Francúzsku, v Rusku, v Koreji, v Japonsku. Bol som všade v tých metrách. A niekedy je to veľmi metúce. Ak ste z inej krajiny a chcete sa dostať metrom z jedného miesta na druhé, vtedy je veľmi nápomocné, ak máte mapu. A na mape je napísané, pôjdete zelenou trasou a potom prestúpite na žltú trasu. A tak nastúpim, o pár zastávok je všetko žlté a tak si hovorím, to musí byť ono. A tak vystúpim a zrazu zistujem, že som nastúpil na modrú trasu. A čítam 23. ulica, vystupujete. Ale ja sa snažím dostať do Grand Centra. A na mape čítam, pôjdete z 23. ulice na 19. ulicu, potom na 8. ulicu, potom ďalšie zastávky.
A celú cestu sa dívam, áno, všetko ide načas podľa rozpisu. Ale viete, čo je najkrajšie? Keď sa blížite k cieľu a počujete hlášku, že toto je posledná zastávka. Viem, že nasleduje moja cieľová stanica. Aká je ďalšia stanica podľa tohto videnia? Príchod Ježiša. A v ďalších prednáškach vám poviem, prečo verím, že je to bezprostredne blízko, priatelia. Ježiš príde veľmi skoro, skôr, než si väčšina ľudí myslí. Otázka číslo 14. Keď Nabuchodonozor počul jasný Danielov výklad sna, čo povedal o Hospodinovi? Daniel 2:47. Takto odpovedal král Danielovi a riekol, je v skutku pravda, že váš Boh je Bohom bohov a pánom kráľov a zjavuje tajomstvá. Daniel uzatvára výklad s pripomienkou. A sen je istý a jeho výklad je verný. Viete, čo sa stane zajtra? Máte obavy z toho, čo sa bude diať zajtra? Bojíte sa o svoju budúcnosť? Zvlášť tu na univerzite niekedy mladí ľudia uvažujú, čo mám robiť? Je nejaký plán pre môj život? Aká je budúcnosť? Je to všetko len náhoda, pomiešaná zhoda okolností? Alebo existuje nejaký plán? Je niekto pri kormidle? Má Boh plán pre môj život? Poviem vám, priatelia, keby ste mi povedali pred 30 rokmi, keď som bol na horách v jaskyni ako tulák, že dnes budem tu, to som ani netušil. Ale dnes viem, že Boh má plán pre môj život. A chcem, aby ste vedeli, že má plán aj pre váš život. Je to dobrý plán. Prečo si myslíte, že Boh dal všetky tieto proroctvá? Aby nás pobavil, aby dokázal, že je Bohom, aby urobil na nás dojem? Nie, dal ich preto, že nás chce zachrániť. Nezabudnite na to. Účel všetkých proroctiev je spasiteľný. Nie je to preto, aby sme vedeli, ktoré filmové hviezdy sa zajtra zosobášia. Cieľom je vykúpenie. Proroctvá neboli dané na to, aby sme vedeli, kam investovať na akciových trhoch. Sú na to, aby sme vedeli, ako môžeme byť spasení. Učia nás, aby sme vedeli, vy a ja, že môžeme dôverovať Bohu. Zverili ste svoj život do Božích rúk? Verím, že dnes vás sem priviedol Boh. Ak ste tu z okolia, alebo ak nás možno sledujete z domu, možno ste v zborovom zhromaždení, verím, že On vás sem priviedol. A chcel by som, aby ste prišli znova. Verím, že Pán Boh chce, aby ste prišli na ďalšiu prednášku. On má plán pre váš život. Priviedol vás sem, pretože chce, aby ste vedeli, že vás chce zúfalo zachrániť. Navyše, On, tá skala vekov, Ježiš, ktorý čoskoro príde, zomrel, aby odpustil vaše hriechy a zachránil vás, aby aktivoval svoj plán pre váš život. Chcete zveriť svoj život do Jeho rúk? Chcem poprosiť Johna, aby zaspieval pieseň, kým sa budete modliť za svoje rozhodnutie. A potom bude nasledovať spoločná záverečná modlitba a záverečné slova. Ty so sweet to trust in Jesus, just to take Him at His word, and just to rest upon His promise, just to know, thus saith the Lord, Jesus, Jesus, how I trust Him, and how I've proved Him more and more. Oh, Jesus, Jesus, precious Jesus, oh, for grace to trust Him more. I'm so glad that I've learned to trust Him. Precious Jesus, my Savior and my friend, now I know that Thou art with me, will be with me till the end. Jesus, Jesus, how I trust Him, how I've proved Him more and more. Jesus, Jesus, precious Jesus, oh, for grace.
Aké bude posledné kráľovstvo? Viete, do istej miery to môže záležať na vás. Pretože kráľovstvá, ktoré bojujú o túto planétu, v skutočnosti nebojujú o územie. Ten obrovský boj medzi Kristom a Satanom je o teritorium vašej mysle a vášho srdca. Ježiš povedal, že kráľovstvo Božie nepríde s pozorovaním, ani nepovedia hľa tu, alebo tam je, lebo hľa kráľovstvo Božie je medzi vami. Ježiš je král, on je jediný oprávnený král. Všetci ostatní sa len snažia ukradnúť trón. Dali ste mu miesto na tróne vášho srdca? Je vašim kráľom. Ak budete pripravení na toto posledné kráľovstvo, môžete sa stať jeho občanmi. Ale ak chcete získať trvalý pobyt v tomto kráľovstve, musíte mu dať svoje srdce. Chcete odovzdať svoju myseľ a svoje srdce Bohu? On má plán pre vašu budúcnosť. Je to dobrý, večný plán, ktorý pre vás pripravil. Ale musíte sa mu odovzdať. Chcete dnes večer povedať, Pane, myslím, že ti môžem dôverovať a chcem odovzdať svoj život do tvojich rúk. Je to vaša túžba? Prosím, pomodlite sa spolu so mnou. Aj vy, ktorí ste doma, viem, že Duch Svätý zápasí o vás. Možno žasnete nad tým tak, ako som žasol ja, keď som prvýkrát čítal toto proroctvo a uvedomujete si, wow, Boh pozná budúcnosť. Všetko je zmapované. A ja viem, aká bude ďalšia stanica. Prichádza Kristus a ja chcem byť pripravený. Pozvite Ježiša do svojho srdca. Možno hovoríte, Pane, ja neviem, aká je ďalšia zastávka, ale som hlina v tvojich rukách. Vezmi ma, kam chceš. A on vás vezme. On má plán pre váš život. Pomolite sa spolu so mnou. Náš nebeský Otče, chceme ti poďakovať za moc tvojho slova, ktoré veľmi jasne hovorí, že ty si na tróne. Že škriepky a boje v tomto maličkom kúte vesmíru neznamenajú veľa, keď ľudia uvažujú, že tu budú vládnuť. Pretože ty si na tróne. Ale predsa sú tu nejakí vzbúrenci, Pane, na tomto svete. A my patríme medzi nich. My všetci sme sa odvrátili od teba a šli vlastnou cestou. Ty si nás stvoril a máš právo na naše srdcia. Máš pre nás dobrý plán a my chceme byť v tom kráľovstve, ktoré si pripravil. Pane, prosím ťa, aby každý, kto je tu, obmekčil a otvoril svoje srdce a pozval Ježiša, aby bol na tróne v jeho mysli a srdci. A keď príde, budeme súčasťou toho kráľovstva, ktoré naplní celú zem. Pane, prosíme, vysloboď nás a zachráň nás. A vypočuj túto modlitbu, lebo ťa prosíme v mene Ježíša Krista. Amen.